Peter Karpinský, Zuzkine dobrodružstvá. Príbeh 8. Mesto módy. Tmavé bane, strmé hory, tam sa príbeh skrýva. Duchovia i kikimori, v lese obor býva. Biele panie, čierni páni, draci zletia z výšky. Stačí dotknúť sa nám strany starej čudnej knižky. Starú knihu otvoríme, prenesie nás my tam. Hrady, zámky navštívime, vyhneme sa nástrahám. V našej knihe kúzlo drieme, raz, dva sa však prebudí. Tajné dvere odomkneme, kto k nám cez ne zablúdi. Škriatkovia či permoníci, možno hrdá princezná. Naša kniha na polici skrýva rôzne tajomstvá. Starú knihu otvoríme, prenesie nás my tam. Hrady, zámky navštívime, vyhneme sa nástrahám. Starú knihu otvoríme, prenesie nás my tam. Hrady, zámky navštívime, vyhneme sa nástrahám. Už som vám spomínala, čo je v nemocnici najhoršie? Ak nie, tak vám prezradím teraz. Je to príšerná nuda. Celý deň ležím v posteli, lebo lekári mi ešte stále nedovolili vstať. Nechcem si ani len predstaviť, čo by povedali, ak by sa dozvedeli, že vďaka ilustrovanému prúvodcovi som už precestovala veľkú časť Slovenska. No ale to sa možno ako vstávanie z postele ani neráta. Celý deň teda ležím v posteli a v izbe nemám ani len trápny televízor. Čítať ma už nebaví a v mobile mám obmedzené dáta. Takže ho zapínam občas, aby som ich neminula naraz. Naši ma síce každý deň navštevujú a pravidelne mi aj telefonujú, ale to iba na chvíľu zaplaší ten pocit nudy. Skrátka a jasne, nudím sa tu k smrti. Samozrejme nie doslovne. To by bolo strašné, ak by som od nudy umrela. Radšej ani nemyslieť. Strašne sa nudím. A tak si asi viete predstaviť moju radosť, keď sa odrazu na nemocničnej izbe otvorili dvere a... Vlastne, oni sa neotvorili, oni sa priam rozleteli a v nich stála Via. Presne tak, moja najkámoška Viera. Čauky, mňamky, Zlatko, zjačala, až sa skla v oknách zatriasli. Priložila som si prst k ústam, aby sa trochu stíšila. V nemocnici sa predsa nepatrí zjapať. Ticho vraj lieči. Vy ju však dokážete utíšiť akurát na 1 sekundu. Myslím si, že ona ani potichu nevie rozprávať. Dokonca, aj keď mi chce povedať nejaké prísne tajomstvo, vykladá ho tak nahlas, že to v podstate počujú všetci v okolí 500 metrov. No a potom sa čuduje, ako je možné, že oni všetci všetko vedia. I keď sa podľa mňa čuduje len tak na oko. Je totiž rada, ak sa o nej klebetí. Je to skrátka herečka. Vždy a všade na seba strháva pozornosť. Napríklad, keď kráča po školskej chodbe, ide, ako by mala pod nohami červený koberec a všade naokolo stáli nachystaní paparaci. Občas mi to prekáža a ide mi to aj na nervy. Ale na Viu sa nemôžete dlho hnevať. Via je skrátka Via. Musíte ju mať radi takú, aká je. Dokonca aj učitelia si na ňu zvykli, hoci spočiatku som mala pocit, že matikárka sa z nej zblázni. Raz sa totiž stalo, že Via akousi náhodou dostala z testu z matematiky 1. Myslím si, že aj samotná Via z toho bola celkom prekvapená. V
tej chvíli totiž vybehla pred tabuľu a začala za svoj úspech ďakovať rodičom, priateľom i všetkým fanúšikom, ktorí ju podporovali. Matikárka sa ju spočiatku snažila prerušiť, no neúspešne, a tak sme si Víinu ďakovnú reč vypočuli až do konca. Pred potleskom, ktorý nasledoval, Via vykríkla: Ak máte sen, bojujte zaň. Nikto netušil, čo tým chcela povedať. Až neskôr mi prezradila, že túto vetu vraj povedala Lady Gaga na preberaní Oscarov. S testom z matiky to síce nemalo žiaden súvis, ale znelo to dobre. No a presne táto Via stála vo dverách nemocničnej izby a usmievala sa na mňa ako reklama na zubnú pastu. Susan! Vykríkla Via a vrhla sa ku mne. Asi vám nemusím vravieť, že som z tejto jej návštevy mala obrovskú radosť. Konečne niečo zaplaší nemocničnú nudu. Zlátko, bežala som za tebou hneď, ako sme dorazili domov z dovolenky. Ozaj, zabudla som vám povedať, že Via oslovuje každého Zlatko a je jedno, či je to chlapec, dievča alebo učiteľ. Zlátko, tak ma mrzí, že aj ty si nemohla ísť na dovolenku. Aj to musí byť strašné skončiť v nemocnici so zlomenou nohou. Keby ti aspoň tú sadru dali nejakú značkovú a nie len takú obyčajnú a ešte k tomu popísanú. Via miluje značkové veci. Aj teraz má na sebe značkové okuliare, značkové tričko, aj nohavice a určite aj jej ponožky sú značkové. Mňa osobne to nikdy nebralo. Podľa mňa nie je dôležitá značka, ale to, či sa mi tričko páči alebo nie. No aj napriek tejto značkovosti mám Viu rada. Tá sadra nie je popísaná, ale podpísaná. Opravila som kamošku. Potom ti o tom poviem viac. Teraz však rozprávaj ty, ako si sa mala na dovolenke. Viu nebolo treba dvakrát núkať. Okamžite začala rozprávať a samozrejme aj preháňať. More v letovisku bolo vraj nebesky modré a nebo zas belase ako morská voda. Hotel niekoľko hviezdičkový, jedlo fantastické, hoci ona drží dietu. Na plážach bol jemný zlatistý piesok a tí chalani. Via významne zdvihla ľavé obočie. Asi nemusím vravieť, Zlatko, že sa všetci do mňa zbláznili a keď sme odchádzali domov, stáli na letovisku a normálne plakali. Už som si zvykla, že všetko, čo Via povie, musím videliť dvoma, aby som si mohla urobiť skutočný obraz. Ak napríklad povie, že kde si bolo 100 ľudí, reálne ich tam bolo asi 50. Alebo ak tvrdí, že sa na písomku drvila 3 hodiny, to znamená, že na 10 minút otvorila knihu. Na druhej strane verím jej, že sa do nej všetci zbláznili. No, kto by už nemiloval modrookú blondínu. Via je skrátka Via. Ešte chvíľu mi vykladala, ako bolo úžasne na dovolenke, čo všetko si tam kúpila, na oblečenie a že o niekoľko dní s rodičmi zase letia na ďalší výlet. Tuším do Talianska. Doniesiem ti odtiaľ perfektné nohavice, sľúbila mi Via, aby si mohla prikryť tú počarbanú sadru, keď ťa konečne pustia domov z nemocnice. Vravela som ti, že to nie sú čarbanice, ale podpisy. Znova som ju opravila. Toto je kráľ Permoníkov, toto tatranský drak, oravský upír. Ukazovala som prstom na jednotlivé mená. Pralesné víly, morská panna Anna, rytier Roland, zmok. Zlatko, nemajú tí pacienti nejaké čudné mená? Krútila hlavou Via. Akí pacienti? Nerozumela som. Predsa tí, ktorí sa ti podpísali na sadru. Alebo si to tam napísala sama? Ja viem, Zlatko, človek v nemocnici sa musí strašne nudiť. Nuda tu síce je, pripustila som, ale to sú mená naozajstných rozprávkových postav. Čože? Via prekvapene nadvihla pre zmenu pravé obočie. Zlatko, berieš nejaké lieky od bolesti? Nie,
Prečo? Lebo sa mi zdá, že máš halucinácie. Ako by sa ti mohol na sadru podpísať nejaký zmoknutý Roland či oravský drák? Bol to zmok a rytier Roland. Opravila som Viu a chcela som jej vysvetliť, že drak bol statier. No ona ma prerušila. Počúvaš sa, Zlatko? To predsa nedáva zmysel. Ako by sa do nemocnice dostala nejaká morská malá víla a pralesné panny? A to nevravím o permoníkoch, hoci netuším, kto alebo čo tí permoníci vlastne sú. Oni neprišli do nemocnice, ja som bola pri nich. Navštívila som Bratislavu, Morské oko, Kremnické bane, Oravský hrad. Via sa na mňa dívala ustarostene. Zlatko, to predsa nie je možné, zabudla si, veď máš zlomenú nohu, nemôžeš sa ani len pohnúť z postele. Na nič som nezabudla, z postele sa nehýbem, pretože ma všade prenesie táto kniha. Z nočného stolíka som vzala ilustrovaného prúvodcu po Slovensku a podala ho Vii. Štítivo chytila medzi prsty obálku, iste sa jej zdala ošúchaná, stará a možno aj zaprášená. Skúsmo knihu prelistovala, no nezdalo sa, že by ju zaujala. Veď nie sú ani len farebné obrázky, povedala sklamane. Nie sú, ale je kúzelná. Kúzelná? Akože ti môže niečo vyčarovať? Napríklad nové topánky? Pred chvíľou som videla jedny perfektné. Via, veď ty ma vôbec nepočúvaš. Skočila som jej do reči. Táto kniha ma dokáže preniesť na rôzne miesta Slovenska. Aha, zatiahla pochybovačne Via. Neveríš? Tak sa pozeraj. Vzala som jej prúvodcu z ruky a náhodne ho otvorila. Trenčín je hlavní mesto stolice Trenčanské. Leží na ľavém brehu Váhu. Nad mestom vypína sa veľký hrad. Trenčanský hrad založil prvý cisár Marcus Aurelius v roku 176 našeho letopočtu. V letech 1275 až 1321 vládol tu statečný pán Váhu a Tater, Matúš Čak Trenčanský. Byl to skutečný slovenský král, ktorý i peniaze dával raziť pod svojím ménom. Slovensko po jeho smrti dlho nazýváno bolo zemou Matúšovou. Po skone Matúšovem dobilo hrad kráľovské vojsko. K Trenčanskému hradu se také váže krásna legenda. Držitel hradu Štefan privézl svoji paní z turecké vojny s panilou otrokyňu Fatimu. Když bol dohodnutý mier, prišiel pak na Trenčanský hrad mladý turecký kupec Omar a žádal pána Štefana, aby mu za vykúpené propustil jeho lásku Fatimu. Štefan ho však odmietl vraviac: z Trenčanskej skály vody nedostaneš a ani z mojeho oka slzy zľutovania. Tu sa Omar pustil na Trenčanské skale kopať studňu. 3 léta mu trvalo, kým sa prekopal k prameňu a našiel vodu. A tak Omar oslobodil svoju Fatimu z otroctva. No a? Opýtala sa Via. Cítila som sa síce ako na hodine dejepisu, čo je teda poriadny horor, ale inak sa nestalo nič zvláštne. Žiadne strašidlá, žiadni upíri, rytieri, ani draci. Počkaj chvíľu, to nie je všetko. Obzrela som si obrázok pod textom, na ktorom bol nakreslený Trenčiansky hrad s typickou štvorcovou vežou. Na jeho múroch sa nachádzalo niekoľko dverí a brán. Skúsila som a hneď na prvýkrát som uhádla tie pravé vráta. Nechtom som ich poodchýlila. A teraz sa priprav, Via, zažiješ niečo neuveriteľné. Možno bude lepšie, ak sa ma pevne chytíš. Via sa ma neochotne chytila za ruku a ja som otvorila hradnú bránu. V tom okamihu v nemocničnej izbe nastal taký prievan, až ma zodvihlo z postele. No konečne, privítal ma neznámy hlas. Cítila som,
ako mi Via silno stíska ruku. Pozrela som sa na ňu. S otvorenými ústami a vypleštenými očami sa dívala kamsi za mňa. Škoda, že so sebou nemá mobil. To by bola super fotka na Instagram. Pozrela som sa, kam Via upiera ten vystrašený pohľad. Stála tam žena. Hoci stála nie je celkom správne slovo. Žena sa totiž vznášala asi 10 cm nad zemou. Oblečená bola v bielom, dokonca aj tvár jej zahaľoval snehobiely závoj. To. Snažila sa niečo vykoktať Via, ale žena v bielom ju predbehla. Konečne sem dorazili nejaké dámy, ktoré mi poradia. Potrebujem si vybrať nové šaty, ale nemám to s kým prebrať. Skúšala som sa radiť s hradným strašidlom, ale jeho zmysel pre módu je žalostný. Na chvíľu ma navštívil aj bezhlavý rytier. Je to však chlap a tí sa do takých vecí, ako sú nové šaty, nerozumejú. Takže som ráda, že konečne dorazili nejaké odborníčky. To je duch? Konečne zo seba dostala Via. No dovolte, ohradila sa neznáma. Ja som prosím pekne biela pani, žiaden duch. Veľmi nás teší, usmiala som sa. Ja som Zuzana a toto je Via. Zuzana? Zamyslela sa biela pani. To mi niečo pripomína. Tak sa mi vidí, že ti mám niečo povedať. Ale v tej chvíli si nedokážem spomenúť čo. Chápete? Trápia ma iné dôležitejšie veci. Neviem sa rozhodnúť, aký strih šiat si mám vybrať. Je to strašne komplikované. Netuším prečo, ale na chvíľu som mala pocit, že biela pani mi čímsi pripomína moju kamošku Viu. Možno aj Via mala ten pocit, lebo mi odrazu pustila ruku a pristúpila k vznášajúcej sa žene v bielom. Zlatko, vyber šiat, preca nie je žiaden problém, je to radosť. Naozaj? Usmiela sa biela pani. Ty mi s tým dokážeš pomôcť? Samozrejme, je to moje životné poslanie. No konečne, vydýchla si pani. Vďaka všetkým nočným duchom. Ty si presne tá, ktorú potrebujem. Neuveríš, ale široko ďaleko nie je nik, kto by mi kvalifikovane poradil. A to sa prosím pekne Trenčín niekedy nazýval mestom módy. Mestom módy? Viu táto informácia okamžite zaujala. Veru tak. Dlhé roky sa tu organizoval módny veľtrh a módne prehliadky a po meste sa premávali modelky. Vysvetľovala biela pani. Zdychla si túžobne Via. Presne takto podľa mojej kamošky totiž vyzeral módny raj. Nechcem vás zrušiť, dámy, ale nemáme na tieto debaty celú noc. Ilustrovaný prúvodca nás totiž čoskoro povolá späť do nemocničnej izby. Vstúpila som im do rozhovoru, pretože ma trochu hnevalo, že Via na seba opäť strháva pozornosť. Normálne mi to neprekáža, ale tento fantastický a rozprávkový svet som objavila ja. Je môj a Via je tu len na návšteve. Pravda, súhlasila so mnou biela pani. Bolo by to strašné, ak by ste odišli a ja by som stále nevedela, čo si mám obliecť. Veru tak, to by bola tragédia, pomyslela som si ironicky. Biela pani nepripomína Viu, ona totiž je presne taká ako Via. Zlatko, medzi akými šatami sa to rozhoduješ? Moja kamoška sa okamžite zhostila svojej úlohy módnej poradkyne. Biela pani lúskla prstami a vo vzduchu sa zhmotnili troje snehovo-biele šaty. Podľa môjho názoru boli na vlas rovnaké, dlhé až po zem, s nafúknutými rukávmi, nekonečným plášťom a závojom. Netuším, aký má problém s vyberaním, Via však mala iný názor, lebo si šaty začala dôkladne obzerať. Zlatko, všetky tri sú veľmi pekné, ale... Opýtala sa prekvapene biela pani.
ale sú trochu staromodné. Viem, že teraz letí retro a vintage, ale toto je príliš. Navrhovala by som drobné zmeny. Biela pani sa posadila na hradný múr a so záujmom počúvala Víine rady. Poprvé, musíš skrátiť sukňu. Na môj vkus je príliš dlhá. A ak by si išla do opery alebo na ples, môžeš si takúto róbu vziať, ale na bežné nosenie je veľmi nepraktická a príliš ti zakrýva nohy. Po druhé, by som odpárala tie fukané rukávy. Je to ako z 90. rokov minulého storočia. A okrem toho ťa robia tučnejšou. A plášť by som dala preč. Vyzerá to síce zaujímavo, ale plášte nosia hrdinovia v komiksoch a nie moderné ženy. Noža ten závoj. Via zodvihla ľavé obočie. Trváš na tom, že ho chceš nosiť? Čo ja viem? Zaváhala biela pani. Nikdy som po hrade nechodila bez závoja. Neboj, urobím ti perfektný make-up a závoj nebudeš potrebovať. A ešte niečo. Via zodvihla aj pravé obočie, takže vyzerala, ako by ju čosi veľmi prekvapilo. Musia tie šaty byť biele? Viac by sa ti hodila ružová. Nož, biela pani sa zdala byť trochu prekvapená. Volám sa Biela pani, tak by som asi mala chodiť v bielom. V poriadku, ale navrhujem perlovo bielu. Počiarkuj eleganciu, ženskosť a šarm, prípadne mušľovú bielu. Skrýva v sebe jemné odlesky ružovej, podobne ako broskyňovo biela. Aj porcelánovo biela by ti pristala. Via vymenovala asi 20 odtieňov bielej. Vždy som si myslela, že biela je len biela, no moja kamoška poznala kokosovú bielu, slonovinovú bielu, púdrovú bielu, pergamenovú bielu a ešte neviem akú bielu. Už ma to začínalo nudiť. Začínala som chápať, ako sa cítia chlapi, keď musia ísť so ženami nakupovať. Poobzerala som sa dookola, či niekde nezahliadnem hradné strašidlo alebo bezhlavého rytiera. No ako sa zdalo, na celom hrade sme boli len my 3. Z dlhej chvíle som začala počítať hviezdy na nočnej oblohe. Je zaujímavé, že keď sme sedeli v nemocnici, bolo čosi po obede, ale ilustrovaný prúvodca po Slovensku nás preniesol nielen na iné miesto, ale aj do iného času. Hotovo! Zajasala Via, keď sa mi už začínali pomaly, ale isto zatvárať oči. Tak čo na to povieš, Zlatko? Zahľadela som sa na bielu pani a takmer som ju nespoznala. Už nevyzerala ako nejaký stredoveký duch, ale ako modelka z Paríža. Ilustrovaný prúvodca dokáže robiť zázraky, ale tuším, že aj Via je čarodejníčka. Je to fantastické, povedala som uznanlivo. Vážne? Zapírila sa biela pani. Asi by som mala zletieť do nejakej siene, aby som sa pozrela do zrkadla. Už sa chystala prejsť cez stenu, no v poslednej chvíli som ju zastavila. Prosím ťa, nemohla by si sa mi podpísať na sadru, aby som mala pamiatku? Samozrejme. Biela pani opäť luskla prstami a v ruke sa jej objavilo brko. Ako sa to voláš? Mňa si porazí. Táto biela fiflena sa ani len neobťažovala zapamätať si moje meno. Volám sa Zuzana. Jaj, Zuzana, tak sa mi marí, že som ti mala niečo povedať. Mrmlala si popod nos, kým sa mi podpisovala na sadru. Ani za svet si však neviem spomenúť, čo to bolo. Asi nejaká zbytočnosť, keď som na to zabudla. Potom sa usmiala na Viu. A tebe ďakujem za pomoc. Bez teba by som to nezvládla a to by bola pohroma. Biela pani, strašiaca v meste módy, nesmí predsa módu zanedbávať. S týmito slovami preletela cez hrubý hradný múr. Asi by sme už mali ísť domov, povedala som otrávene. Via, chyť sa ma,
aby si tu nezostala strašiť s tou bleduľou. Via ma strapla za ruku a pomedzi hradby zadul silný vietor. Práve sa nás chystal zodvihnúť do vzduchu, keď sa zo steny vynorila hlava bielej pani. Už viem, čo som ti mala povedať, Zuzana. Máš si dávať pozor, lebo ti hrozí veľké nebezpečenstvo. Jej posledné slová sa rozplynuli vo vetre, ktorý nás unášal domov. To bola bomba, jasala Via, keď sme opäť sedeli v nemocničnej izbe. Bolo to lepšie ako dovolenka pri mori. Škoda, že zajtra odlietame do Ríma. Prišla by som znova na návštevu a vybrali by sme sa niekam inam. To by bolo fajn. Prikyvla som neprítomne, pretože som premýšľala nad tým, o akom nebezpečenstve to hovorila biela pani. Číha na mňa tu, v nemocnici, alebo niekde inde? Z myšlienok ma vytrhol až hlas zdravotnej sestry, ktorá vošla do izby. Koniec návštev, slečny, rozlúčte sa. Joj, ako ti závidím, riekla pri odchode Via. Toto sú iné zážitky ako opaľovanie sa na pláži, nakupovanie v obchodoch alebo randenie s chalanmi. Možno mala pravdu. Moje výlety s ilustrovaným prúvodcom sú naozaj úžasné, hoci si to neuvedomujem. Keď som osamela, odhrnula som paplón a pozrela sa na nový podpis na sadre. Zuzana, v živote je dôležité vyzerať dobre. S pozdravom, biela pani. To je síce pekné, ale asi mi bude na figu vyzerať dobre, ak mi hrozí nejaké strašné nebezpečenstvo.